Februára je ideálnym obdobím na výrobu slamového vína. Hrozno, ktoré pri jesennom zbere malo vysokú cukornatosť, tak niektorí vinári spracúvajú práve v týchto dňoch. Sladké vína sa u nás tešia veľkej obľúbe a ich výrobe nahrávajú aj klimatické podmienky. Tieto strapce hrozna čakajú na svoje spracovanie už od októbra. Vtedy sem topolčianski vinári zavesili asi 30 tón hrozna zo 6 odrôd. Po vysušení ale zozbierali už len polovicu. Teraz momentálne zvesujeme a musíme dávať pozor na háčiky, aby sa to nedostalo do hrozna a nepoškodilo to mliniec. Listy, keď zostanú, samozrejme dajú sa dole, listy tam nesmiejú byť. Voda, ktorá je v bobulkách, sa vlastne tým sušením odparuje a tým sa vlastne cukor, ktorý je v bobulkách, zakoncentrováva a taktiež sa tým zvýši aj obsah kyselín. Na výrobu slamového vína možno použiť všetky odrody hrozna. Musí byť ale zdravé a už pri zbere mať vysokú cukornatosť. Tá pri sušení narastá. Na druhej strane tak ale klesá množstvo šťavy. Z kila hrozna vyrobíme 7 vína a pri tomto slamovom je to zhruba pri kile slamového hrozna zhruba deci a pol slamového vína. Vylisovaná šťava musí niekoľko týždňov kvasiť a ďalšie mesiace zrieť. Celý tento proces kvasenia všetkého, nemôže sa to, ako hovoríme, tak umelo znásilňovať. Musí to fakt si vyžiadať svoj čas, aby tie vína boli potom stabilné a pekne vyzreté. Sú to všetko vlastne sladké vína. Skôr sa to víno konzumuje ako nejaký digestív alebo nejaký prípitok pred nejakým jedlom alebo kombinácii so sladkými jedlami. Výroba slamového vína trvá takmer celý rok. Vlaňajšiu odrodu tak milovníci vína budú môcť ochutnať až koncom tohto leta. Jana Obrancová, RTVS.